Sejš dnu? Dá sejš dnu. No ukáž. No dobre. Ideme skúsiť skočiť z banky. Dobre. To nebol najlepší nápad. No. Tu čo? Nie! Oh, nie, prosím. Oh, dobre. To skoro nedopadlo moc dobre. Moja ruka. Very well, Freeman. Very well. Prepare to fly! Whee! Sorry, kámo. S týmto ideme aj dole. Whee! Teraz. Sorry, kámo. Už keď pristanem na ňo. V akej hre to bolo? Asi Dying Light 2, že proste takto letí žeba. Whee! Sorry. Celá si neprežil. To čo? Zostal v zemi. Počkaj, pomôže mu. No poď. Ten asi tiež neprežil. Tak nič. Dobre, toto bolo celkom easy. A zvyšok si ustavím toto. Jau, to som nečakal, že slnko bude také silné. Keď som dostal flashbang, ježiš, môžem roztočiť koleso, aha. Ua! Tohto typka môžem zobrať. No hýbaj. Ua! No nie! Sorry. A dobre žije. Iš čo? Opa. Ua! Au. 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 Ten sa už asi nepostaví. A to asi neprevážim sám. Vôbec. Počkaj. Akurát som chcel odletiť a on prežil. On má dolamané nohy. O, už som to dostal na strechu. Dobre, žijem. Čo sa robí? Ja! Už padám. Jau. Ja, toto nedopadne dobre. Na všetky štyri, ako musíte uznať, celkom pekné pristátie. Sme na tom veľkom stavenisku. Tu na, ak si pamätáte, tak je tu taký obrovský žeriav takto. Tu tak viete, tak v GTAčku sa dá tiež takto ísť opatrne. A tam môžete skočiť na ten žeriav potom. Ale tu na to je trocha iná skúsenosť, no. Idem skúsiť cez všetky tieto preletieť, hej, až dole. No dobre, poď. 1, 2, poď 3 aspoň. 3, 4, poď, dobre, 5. Je to tam. Dobre, ak som povedal, poďme na ten mám čeliat pozrieť. A poďme tam štýlovo. No dobre, prepkal som sa dnes. Dobre. Tu mám minigun. A musíme nezapnúť motor. OK. A poďme. Let's go. Je to tam. Neviem, ako dobre viem lietať vo VR-ku. Oh. Dobre, troška to ukľudniť. Tak, nie že nabúrame do mojej zmenky. Bolo ako to by bolo katastrofálne. Či by som skúsil, no, pristám bol, ak toto pristanem, ja si sám sebe dám medailu. Prosím. Dobre, to som spanikáril moc. Ak si takto lietali v skvade, tak viete, ak sa teraz práve cítim. Mali by sme byť nad tým. Sme nad tým, ale jo, to je skriňa. Ukáž, toto môžem otvoriť, myslím. Oh, vypadáme, sadaj. To bolo tesné. Stoj. Žijem. Nežijem. Dobre, poďme von. Ja som prežil. 10 z 10 by som povedal. To asi tak má byť, nie? Podľa mňa. Sme spravili dobre. Dobre, nebýva, počkaj. Za chvíľu ma môžeš byť, ale teraz ma nebý. Dobre. Tu sme skoro tam. Čapa. Tak ako to som zase nečakal. Pozor. A mňa to odpáli, nie. Môžem vylísť na strom? Nemôžem. Oho, počkaj, čo? A to je asi len model. To si robí srandu.
To není model. Vieš? Skúsim ho von posunúť. Sorry. Už sa nejako dnu dalo dostať, ale neviem. Dvere nejako odomknúť. Tak si musím spavnúť svoje. Kde sa to? Tak. A na tomto už idú dvere otvoriť. No poď! Sorry, chlapci. Ja som sa zasekol. Si robí srandu. Musím cúvnuť? Sorry. Ja som nechcel. Viete čo? Prečo dávaš facky? Prečo dávaš facky? Prečo dávaš facky? Ani ty si nič nevedel. Dobre, pospavnoval som nejakých policajtov, oni po mne idú. Ja sa zatiaľ pripravím. No poďte. Sa snaží byť aj moc taktický typek. No stávaj. Dobre, skôr ma zabil. To bola moja chyba. Hello. Taká bohu. To bol pripravený. Dobre. Parkour. Let's go. No nič, tak poďme skočiť z tej macebanky teda. Dobre, nie. Rozbehni to. A poďme. Identiftuj, halo. Tak to bolo najdivnejší pán, čo som kedy spravil. Celkom dobre sme to zaparkovali, čo myslíte? Nice. Čopa. Dobre, dal som ich sem 3 a pozerajte, čo on spraví, hej. On proste zhodí len tak auto. Dobre. Rozbehnuté a poď! Yes! Let's go! Druhý pád. Tak byš, mám lietajúce auto. Tak. Auto v pohode. Dobre, no skúsme na ten mount chiliat. Už sme skoro, no, skoro. Na pol ceste. Dobre, vyzerá to, že sme pristáli za pár sekúnd. Dobre. Ten motor. Dobre. Si to troška improvizované pristátie, ale tak bude musieť stačiť. To nič. Zaseknuté. Tak. Môžeme ísť von. A tam vidíte hlavné mesto. Tu sme celkom kus preleteli. Sme z banky sem. Každopádne. Najprv som chcel, že sa odpálim tou vrtulou, ale to nás neodpáli tak ďaleko, predpokladám. Aj kebyže odtiaľ to skočím, tak to... Mám lepší nápad. Nie! Stoj! Dobre, už ideme. Sice to nemá zvuk motora, ale to neviem prečo, ale tak to je aspoň dobre. Dobre, toto bola moc veľká rýchlosť. Výskok. Celkom sme spadli veľkú výšku. Každopádne, to bylo sa tu videa všetko. Ak sa mi páči, nezabudnite like, prihlásiť sa k tomuto videu, dajte odber a my sa vidíme v ďalších videách. Som bol Trbit a čus!